Som tu. Bežím. Zdravím, mám tu manželku a dceru. Meno? Jungova. OK, pozriem to, momentiček. Tati! Barborka, čo to piješ? Dobrý deň, som doktorka Rita Biela a ošetrovala som vašu dceru. Baška, daj to sem. Moja dcera nepije živočíšne mlieko. Ale upokojte sa, je to s mandľovým mliekom a bez cukru. V poriadku. Prosím vás, čo je s kvetkou? Poďte sa mnou, poď. Má výraznú bradykardiu a dilatovanú ľavú komoru. Pani Jungová, mal niekto vo vašej rodine problémy so srdcom? Infarkt alebo kardiomyopatiu? Pomoc. Aj moja 90-ročná babka je na tom lepšie ako ja teraz. Nebojte sa. Urobím ešte EKG a koronarografiu. A do labáku, prosím ťa, nahlas kardiomarker. Dobre. Áno. Ahoj, mami. Ale dobrý deň. No opatrne, aby si mamu nerozpúčila. Čo je s tebou? Nič, Jarko. Chýbajú mi vitamíny. Ale ako ti môžu chýbať vitamíny? Veď jeme samú zeleninu a ovocie. To ti nemohlo predsa uškodiť. Kvetka, nedala si si dačo? Jaro, prestaň. Odchádza nám. Zastavenie obehu. Čo sa deje? Sklopuje vankúš. Ambuak. Čo sa deje? Pokoj. Tak poďte, pani Jungová, poďte. Raz, dva, poďme. Vy robia, čo môžu. Naskoč. Nebojte sa. Poďme. Máme. Máme. Baja. Budeme potrebovať operačku. Bežím. Kam ju to beriete? Zlyháva jej srdce a bude potrebovať kardiostimulátor.